Ideme testovať toto EQ Ačko 350 Formatic, kde vlastne, ako vidíte, zadná kamera, veľmi praktická, vidíte viacej pohľadov, čo si myslím, že pre každú ženu veľmi nápomocné. Tu môžete vidieť jazdné módy, ako vidíte šport, ktorý je dobrý na predbiehanie, eko do mesta, komfort napríklad na diaľnice a individuálny, ako si každý sám navolí. Ako vidíte, snažím sa vyhýbať týmto jamám, ktoré vďaka tomuto autu eliminujú všetky nerovnosti na cestách a vôbec to necítim. Mod šport, má to 290 koní a tu si to môžeme vyskúšať. Absolútne bezpečné, rýchle. Mám si mod Eko, ktorý je veľmi vhodný a šetrný do mesta. Má to vlastne spotrebu 18 kWh na 100 km, čo je výborný údaj. Celkový dojazd 430 km je vlastne veľmi vhodný aj keď idete na dlhšie trasy, kde si môžete samozrejme aj dobiť to auto. Takže nie je toto auto vlastne vytvorené len do mesta, ale aj na dlhé trasy, keď cestujete na dovolenku alebo potrebujete odcestovať do zahraničia a môžete vlastne vidieť, koľko vám ešte zostáva do dojazdu. Takže máme tu silnú rekuperáciu, to znamená, že aj brzdením vlastne sa nám nabíja to auto. Auto je veľmi tiché, aj pri tých 292 koní, ktoré toto auto má, to je úžasné.